Veronika, tak si presadla z tvojej 1.4 Vitary do 1.4 benzínovej verzii modelu Suzuki Swift. Aké boli tvoje prvé pocity, keď si zbadala auto a potom následne aj po jazdení? No, ja mám dobré pocity z tohto auta. Priznám sa, že už som v takomto sedela, lebo moja švagrina má presne takéto len biele. A ja mám 1.4, toto je tiež 1.4. Neviem teda, že či to je turbo alebo atmosféra. Normálna, moje je turbo a má veľmi dobre je zotáčkované. Ale toto mám pocit, že je asi tiež, lebo strašne rýchlo to zaberá hneď. Proste, ak sme nasadli, tak som cítila odpich, dá sa na ňom výborne predbiehať, má 6 stupňov. Neboli sme na diaľnici, takže neviem, čo to dá. Na tachometrii je napísané 260, tak keď si odrátame tú rezervu, tak predpokladám tých 220-230 by to mohlo ísť. Čo by som veľmi chcela vyskúšať, aj keď neviem, že, či by sme mohli ísť teraz do Nemecka kvôli tomu. A páči sa mi aj dizajn, mám rada túto športovú verziu, športové prvky, dobre sa tu sedí, štyria ľudia úplne komfortne. Trošku menší kufor, takže pre kočík asi nie. A odporúčam určite aj pánom, keďže to proste má dobre jasné vlastnosti, keďže to má dobre jasné vlastnosti. A tým pádom sa im to môže páčiť. Ako sa ti drží volant? Volant je super. No mne je to strašne ťažko hodnotiť, lebo ja mám rada Suzuki a mám takisto, takže pre mňa je to také, ako keby som presadla do svojho. A máš aj taký dotykový displej? Áno, ten istý dotykový displej. Oni majú jednotnú konfiguráciu. Nedá sa úplne navoliť si. Iba sú verzie modelov. A si spokojná? Áno, áno, som. Aj farebne, aj celkovo? Farebne, žltá je veľmi pekná. Mám bielu perleťovú, ale žltá je super, je veľmi viditeľná na ceste. Čiže žena by si ho odporúčila? Určite áno, určite. Aj ženám, aj mužom. Ženám preto, lebo sa ľahko parkuje. Majú aj kameru cúvaciu, to je podľa mňa veľmi dobrá výhoda, ja som si na to už dosť zvykla. A mužom preto, lebo podľa mňa to je fakt dobre sprevodované a jazdí to rýchlo, je to čiperné. Aj proste pre mužov to môže byť zážitok. Tak Veronika, veľa šťastných kilometrov na tvojich cestách. Ďakujem.